Čahoj, kto toto pozná, tak určite nieraz by sa mu to zišlo a keď to má, tak je to vynikajúca vec. Je toto konkrétne kontúrové pravítko, že jednoducho obrys kontúr čohokoľvek. A výhoda je tá, že je ten rez o niečo krajší, jak keby sme sa trafali len tak ceruskou. A jednoducho vytlačil som to pre otca, ktorý vlastne tento raz prerába doma záchod a kúpeľku. A tiež sú tam tiež také špeciálne rohy, atypické a za oblinky, takže toto sa vám určite zíde. Ak by ste niečo aj vy také podobné chceli, kľudne treba napísať, sa dohodneme.